No tak toto som ešte nevidela. Zámok na sídlisku. Sa volá nejaký Sinterklaas. Tak toto tu vyzerá v okolí. I see you. OK. You see me, no problem. Takže takýto krásny zámok tu je. Už nám aj prší. Čo je tu normálne? Ja neviem, že som neodišla do Španielska radšej. No a samozrejme voda v okolí. No nádhera. Krásne. Krásny zámok. No a tam sú domy, normálne tu bývajú ľudia. Akože toto som ešte nezažila.